vážim si aj Hmalku, keď poviem, koľko razy zarobila 10 občanských. A ja som čestný. Tati už tu, nebudem už prostý. Opity, času, tati. No, babulka, nebude povedáte. Ja vám im, vrátim. Ja nie som vrátim. A ja všetci som taký bol čestný, mám uľa tu vašu chladu. Tomáš, sa reky poje, opusím. Dobre, viete si predstaviť, že by ste sa vrátili do, akože normálne bývať? Áno? Dá sa. Čo to chcete? Zase len vždy niečo zvíja, keď čo človek má dobré rozhodnutie, niečo zvíja, takže to... Ja som možno našiel takú robotu, lenže ty si spomeni, že vlastne vetr tým mnoho platu, ktorý zoberiem za to, má z pár eur žiť, tak si to vlastne neviem predstaviť. Na čo si teraz uberte, že napríklad teraz berie Volkswagen, nastupíte plat vo Volkswagene za mesiac máte 500 eur. Čo budú vám viacej, je na čo vidia nábor, chalení sa tam zamestnali, dostal 500 eur, 100 eur ide do ubytovňa, ustávam 400 eur, príde exekutor, zoberiem 300-700 eur, tak sa mi za 100 eur uplatili do roboty. Tak to keď rozprávam, že? A celý mesiac z 100 eur žiť si myslím, že to je troška nemysliteľné. No dá sa na to aj tak pozrieť a dalo by sa na to ešte aj ináč pozrieť. Áno, viem, spravil som chyby. Nie, tak, ale ako by sa ešte na to dalo pozrieť, na tú robotu za 100 eur, že vlastne 100 eur ostane. Dá sa na to pozrieť aj nejako ináč? No dá sa, že vlastne že všetko, čo som pre chyby si splácam, tak ďalej, že raz to aj tam musí prísť. Že to stále nemôžem odkladať, ako si človeko, že dneska nie, prevrátim list. Takže u nás je to vlastne, že ako veľká kniha je, teraz v tej knihe čítam. Prevrátim list, ďalší deň mám zase. Ja keď ráno sa toľko raz zobudím a rozmýšľam nad tým, tak si poviem, že čo idem dneska robiť vlastne? Idem do roboty, idem tam, alebo musím si niečo zariadiť. A vlastne si to vždy musím skloviť a potom rozmýšľam, chce sa mi, nechce sa mi, keď sa mi nechce, nejdem. Chce ide spolu robiť si vlastne všetko, čo povedal. Zase čakám, kedy zase niečo príde, zase niečo zaujímavé a tak ďalej. Hej, ale ja som sa pýtala na to, že keď je ten zárobok 500 eur, no. A z toho sa zaplatí stovka ubytovňa, 300 zoberie exekútor, stovka zostane. Takže sa neoplatí ísť kvôli tomu robiť. Nie, viete čo, možná, že sa oplatí, lenže jeden si predstaviť, že zo 100 eur, že mal by som vlastne žiť celý mesiac. Chcem vymešať, že mal by som 100 eur. Koľko je takých dôchodcov, ktorí majú dôchodok 230 alebo 240 eur, 150 alebo 200 zaplatí nájomné a zo zvyšku žije a chodí? Žije. Takže preto sa len pýtam, že ako to vlastne je naozaj. Čiže ešte som to neskúsil, možno keď to skúsim, potom budem vedieť, ale zatiaľ som to ešte neskúsil. Dobre, to ma len tak zaujímalo, že ako to vlastne funguje naozaj. Oni tie reči sa vedú také, že vlastne ľudia, čo sú na ulici, nechcú pracovať, sa to hovorí. Ja si myslím, že niekto aj chce. Že to bolo ľudia aj to, že keď príde k takémuto, že napríklad sa zamestná a príde k takémuto prvému skozu, vlastne čo sa stane, že exekutor nájde, on zoberie to vlastne to všetko, že za tie peniaze budem to vyrobiť. No, radšej si vyberiem sociálku, 62 eur. No, lenže tých 62 eur vlastne nie je nič, to je vlastne to je len také kvapka mori, 62 eur. Dobre, ale keď teraz ako matematicky vezmem, tak z peňazí, ktoré zarobím, mi ostane 100 eur. Ano. A zo sociálky 62, hej? No, tam je 40 eur rozdiel. Áno, je, no len 40 eur dneska nič neznamená. Pozrite sa, idete vlastne na nákup. Zaplatíte nejak 10 eur, tak keď nemusíte nič. Keď boli koruny, tak napríklad to vám poviem môj príklad. Niekedy sme zarábali, keď som robil pre Volkswagen, 750 korun som mal. Sme za ten víkend, čo sme boli, za deň sme zarobili. Mm-hmm. Teraz dostanem 25 eur, je to isté, keď si tak zoberiem. Takže keď idete do obchodu, to vlastne za tých 700 korun som vlastne mal celý týždeň peniaze, a za týchto 25 eur to je ako 25 korun. Keď to tak šlo zoberať. To je naša demokracia. Takže je lepšie ostať potom vonku a skrátka neriešiť to, zobrať sociálku a nejako prežiť. Viete čo, ja som sociálku nekam vybával,
Nikdy som... Vždy, keď som chodil do roboty, tak vždy som mal toľko peňazí, aby som sociál bol vlastne nemusel robiť. Chodíš 60 eur, chodíš po úradov, tam chodíš, tam chodíš. A keď vždy som si našiel robotu, vlastne som to vyriešil, že som tých 60 eur nemusel. Pokiaľ napríklad robím pre Polsvára, jednom tam nerobím, tak tých 60 eur nám nerobím. No, ale keď sa to neoplatí? Dobre, ale tá sociálka mi to tiež nerieši, lebo to sú vlastne to sú ďalšie problémy. Oni treba zároveň za vás odvody, lenže ja keď mám peniaze, tak ja si tie odvody vlastne zaplatím sám. Lebo tam je vlastne, ja sa platí 30 eur, sa platí normálne, tak to pečo na ľudici, si zaplatím 30 eur, do tej zdravotky to vlastne... 30 eur do zdravotky mesačne? Áno, takže to je najvacnejšie. Ja pre minimum? Áno. Hovorí sa bola zákona, tak Slovenskej úrody, ktorý bol ústava. To som sa bol pýtať. Bolo ukázané, že keď máš sociálku, ty by si mal dostať, môžeš robiť do 9000 kôr. Keď prekročíš hranicu, automaticky zeberú ti sociálku. To je ako vypomoc, ako čo to je ústava Slovenskej úrody, čo je ako vypomoc ako pre spoločnosť, ktorá ako má sociálku. Tam a jedna, počkaj, tam je, že keď človek, že rád bere sociálku a keď vlastne by sme niekde brigádovali spôsobí sociálke, to tam je 40 eur týždeň. Mm-hmm. A to vlastne keď prekročíte a volá to na vás pošle papier, tak vám vlastne zoberú sociálku. Mm-hmm. To je tiež vlastne v tom ten taký veľký hráč, čo je na práce. Áno, to sa už nazýva čierna práca. A vlastne vy potom musíte vrátiť tie sociálky po peniaze, čo vám nedávajú. Ja som mal krásu robil, celkom pravdu, mal som za chlapcom, nemal som peniaze. Lebo mi zastavili, nezastavili, tak to bolo. Lebo si dva občanské, nemohol som vybrať. Tam som išiel na čo robiť. Dozvedeli sa, pomadal do počítača, no a potom urád, hneď mi to stiahnu celú barátu. Rozumá povedať. Nič, ja toľko, ja idem na zuby a po volnom kvôli, dovidenia. Toto bolo toto naša spoločnosť, demokracia. A si jedna nenadávam. A dúfam, už starý, mám 56 rokov, že sa troška zmení tá lokalita, naše spôsobenia spoločnosti u nás na Slovensku. Nemám na týchto politikov, lebo chrabu len k sebe. To ako každý je chrabu k sebe. Ako keď si povedal väčšia, povedal raz. Dá sa vám korito, žerte, prvoska, že poviem, žerte z toho, z korita všetci. Ja vám dávam viesť. Prehlásil, ja si pamätáte, keď zabil to policiáta, čo dal to tom, a čo jeho ako matka hodila kvety, také si tento, čo mňa, si vrát a hodila mu kvety po hlave. A tým povedal som, ja nebudem osúvať ani jednou, ani druhou, len poviem, špiná politika je. Či termo, terno, každý chrába. A chudoba ide ďalej. Keď by žil Ludvík Sloboda, nie Ludvík, Alexander Dubček, už by dokázal sa ináč. To bol jeden pán, ktorý dokázal pravdu do očí. 68 to chcel urobiť, ale jedno bolo blokáda. A keď ho dali do basy, do Ruska, do Ruska, ne? Tam ho dali, ne? Tam ho dali a potom generál, Ľudí Sloboda, ho vítal. Prečo mi hodil, tak to mu dal hodil. Ja som svoj našej hrdina, vydaj mi toho človeka. A tú ženu predio očeli, odstrelo. Bo mám vytalička. Tak to je tá naša spoločnosť. To sa aj sa točí stále.